No tak, vítame vás zase v našom ďalšom videu alebo farmvlogu. Ideme skúsiť voziť močovku. Uvidíme, čo nám povie náš traktor. Pred 2 dní dozadu sme vozili hnoj. Nechcel naštartovať, potom sme ho natočili cez štartovací vozík. Potom sme dali baterku ešte nabiť, čo si ešte potiahla z nabíjačky, takže uvidíme, ako teraz stav. Včera stal celý deň, zase boli, vidíte, u nás je každé ráno minus 4, minus 5 stupňov, takže ideme skúsiť. A pôjde. No, trvá mu to. Máme zapnutý sitič? No. Môžeme skúšať, no. Tak, rýchla robota nedobrá. No. Ste mohli možnosť vidieť, čo to, aká pomoc to je štartovať s predstihom, dá sa povedať, alebo takto to volá sitič, hej. Takže bez toho by sa nám to nebolo podarilo. No. Dobre, vrčí nám, to je základ. Necháme ho povrčať, zatiaľ si popripravujeme iné veci. No, takto vyzerá naša zostava, hej. Není to nič moc, máme len takúto 1000 litrovú nádrž. No ale to, čo vozíme 4 razy do roka po 4 nádrže, čiže takých 16 000 litrov, nám to stačí, nemôžeme brať zase všetko. No a takto otvoríme vrch, aby nám ju nescuclo. Dobre, pododo. No a otvoríme, vidíte, takto dá sa povedať na šírku vliečky traktora nám to rozhádzuje. Ešte by možno, že bolo lepšie. Keby sme to, jak sa mi to podarí, takto za jazdy. No. Močovku vyvážame na lúku. No a ešte vnútri prehrabujem, aby to husté, takisto miešame aj v močovej jame, keď ťaháme čerpadlom, aby nám to neostávalo vnútri v tej nádrži, aby nám to vytieklo všetko von. Kým prídeme, tak ono to vždy usadne. A stávalo sa nám aj také veci, že nám upchávalo ventil. Nádrž máme s guľovým ventilom, s tým takým najširším, dá sa povedať. Niekedy sme mali taká záklopka odsúvala, to sa upchávalo najčastejšie, tam bol malý prietok do tej nádrže. Teraz robíme siláž, tlačíme, takže potom sa nám podarilo takúto kúpiť s guľovým ventilom. Cez túto nám to ide dobre. Dobre, nebudeme zbytočne nudiť zbytočnými rečami. Vidíte, je 4.1.2021, pondelok,
Ako vidíte, keď sa trošku akože gazduje, ako sa to u nás zdraví, tak je furt čo robiť kolo domu, kolo gazdovky. Nenudíme sa cez sviatky, nesedíme len pri počítačoch a pri televízore. Trošku aj zhadzujeme kila. No tak zatiaľ sa majte, uvidíme sa v ďalšom farmlogu alebo videu.